Prináša zvýšenie minimálnej mzdy zvýšenie životnej úrovne tým, ktorí to najviac potrebujú? Aké sú dopady takýchto politických rozhodnutí a prečo zvýšenie minimálnej mzdy nezamestnanosť paradoxne prehlbí? O tom všetkom a aj o možných riešeniach som sa dnes rozprávala s analytikom Inés Robertom Chovanculiakom. Moje meno je Ina Sečíková a vítam vás pri počúvaní ekonomického podcastu, ktorý dnes potrebujete počuť. Počúvate podcast, počúvate podcast INES na dnes. Prečo môže byť zvýšenie minimálnej mzdy naozaj veľkým problémom? Lebo ono by sa z laického pohľadu mohlo zdať, že je super, že nejaký zamestnávateľ nemôže zneužiť svoju výhodu, napríklad v oblastiach s vysokou mierou nezamestnanosti a núkať odmenu za prácu neadekvátne nízku. Toto, čo si povedala, je výborná úvaha, lebo takto rozmýšľa väčšina ľudí a ona by platila a bola by pravdivá v situácii, keby minimálna mzda nerobila nič iné. Iba by zobrala trošku zo zisku podnikateľom a dala by trošku viacej nám vzdách zamestnancov. takéto jednoduché to nie je a minimálna mzda robí aj niečo iné a to je ten problém. Minimálna mzda je totižto de facto zákaz pracovať pre ľudí s nízkou produktivitou práce. Čo to znamená? Podnikatelia nezamestnávajú ľudí kvôli tomu, že majú dobre srdiečko a chcú pomôcť svojim zamestnancom. Oni ich zamestnávajú, lebo chcú dosiahnuť zisk. A zamestnávateľ je ochotný zamestnať zamestnanca iba v prípade, keď nejaká pridaná hodnota, ktorú ten zamestnanec vyprodukuje, je vyššia ako mzdové náklady. A keď politici tlačia na pilu a stále zvyšujú tie náklady umelo, zákonom, tak sa jednoducho môže stať, že tie náklady na zamestnanca budú vyššie ako pridaná hodnota, čo vyprodukuje ten zamestnanec. A keď takéto niečo nastane, tak to spôsobuje práve tú nezamestnanosť. A my vieme na základe tejto teórie a na základe rôznych odborných článkov, že takéto niečo sa deje. A deje sa to predovšetkým v chudobnejších regiónoch, v regiónoch, kde je vysoká miera nezamestnanosti, kde žijú ľudia, ktorí sú dlhodobo nezamestnaní, ktorí majú nízke vzdelanie, ktorí povedzme sú už starší alebo naopak sú to absolventi. A práve v takýchto situáciách je tá minimálna mzda najnebezpečnejšia a má najväčšie negatívne dopady. A toto všetko sa ešte znásobuje v situácii, keď je kríza alebo prichádza kríza a kedy bude rásť znova tá miera nezamestnanosti. Cieľom minimálnej mzdy by pritom asi malo byť pomôcť ľuďom, aby zarobili viac. Zjavne sa to ale nedeje a následok zvyšovania minimálnej mzdy je vlastne úplne opačný. Skúsme si toto priblížiť na konkrétnych prípadoch na Slovensku. Toto, čo si ty popísala, to sa nazýva nezamýšľané dôsledky. A áno, v skutočnosti minimálna mzda, tá reálna, ktorá bude v tom regióne, nebude tá, ktorá je na papieri, ale bude to nula. A tú nulu budú poberať práve tí nezamestnaní ľudia, ktorí buď prišli o prácu, alebo si tú prácu nemohli nájsť. A my sa môžeme pozrieť konkrétne na slovenské okresy a uvidíme, že my naozaj aj stále v týchto dobrých časoch, keď u nás na Slovensku tento rok miera nezamestnanosti poklesla na úroveň okolo 5%. Tam sme mali okresy, kde sa stále držala v blízkosti 15%. to sú okresy ako Kešmarok, Rimalská sobota, Rožňava a podobne, ktoré sú chudobné a stále tam akoby desiatky nezamestnaných ľudí čakajú na jedno voľné pracovné miesto. Tieto okresy majú stále problém, keď bolo dobre, a teraz my vieme, že bude zle, he? že prichádza kríza na Slovensku, všetci vieme o tom, že sme malá otvorená ekonomika, že naše hospodárstvo veľmi silno záleží od toho, aký je dopyt do zahraničia a vidíme, že ten dopyt uh, rapidne poklesol, ja neviem, uh, nákup nových automobilov v veľkých krajinách ako Francúzsko, Taliansko poklesol o 70%. A tieto problémy sa keby budú rozlievať po celej uh, slovenskej ekonomike, a nakoniec dopadnú práve na tie najchudobnejšie regióny a tam tá minimálna mzda bude mať tendenciu spôsobiť najväčšie problémy. To ukazuje, že zvyšovanie minimálnej mzdy vôbec nie je kľúč k vyriešeniu takýchto problémov. Čo je teda to podstatné, čo by tu fungovalo a skutočne nám pomohlo situáciu riešiť? Najlepšia akoby, regulácia toho, aby zamestnávateľ nezneužíval nejak svoje postavenie alebo neznižoval mzdu príliš, pod nejakú úroveň, je konkurencia. Keď v tom okrese alebo v tom regióne bude viacero zamestnávateľov, tak nebude si môcť jeden dovoliť teraz urobiť nejaké drastické opatrenia, lebo tí ľudia by mohli prejsť vedľa k nejakej konkurencii. A toto je akoby prirozený tlak konkurencie, ktorý sa odohráva na všetkých trhoch, nie je to iba na trhoch práce. Ale práve minimálna mzda môže spôsobiť to, že sa táto situácia vychýli a práve sa tam vytvorí nejaký okres s vysokou mierou nezamestnanosti. A to paradoxne vedie k tomu, že niektorí zamestnávateľia zaniknú alebo ani nevzniknú a ostane tam iba pár zamestnávateľov a to budú ako keby tí páni, ktorí si budú môcť diktovať nejaké podmienky. Ale toto ako keby bolo spôsobené aj vďaka tomu, že my na Slovensku dlhodobo máme rád vysokú minimálnu mzdu. A ako to teda vyzerá s vývojom minimálnej mzdy u nás? Za posledných 5-6 rokov narastla o 50% a pritom priemerná mzda rastla iba polovičnou rýchlosťou, nejakých 20 4% a produktivita práce na Slovensku rastla iba štvrtinovou rýchlosťou oproti rastu minimálnej mzdy. Takže inými slovami, politici to akoby dlhodobo preháňajú s tým zvyšovaním minimálnej mzdy a toto je dobre vidieť aj v takom jednom ukazovateli, ktorý hovorí o tom, aký podiel dosahuje minimálna mzda na priemernej mzde. Lebo my sa nemôžeme porovnávať s ostatnými krajinami v absolútnych číslach, že ako máme minimálnu mzdu my tu a aký majú napríklad Nemci, ale my sa musíme pozrieť relatívne k nejakej priemernej mzde. Pozrime sa teda na to, o čom hovorí ten podiel minimálnej mzdy na priemernej mzde, ktorý si spomenul a čo to pre nás znamená. Najlepšie sa pozrieť na konkrétne čísla. Minulý rok bola na Slovensku minimálna mzda 520 eur a priemerná mzda... V hospodárstve sa odhaduje, že bude okolo 1080 eur za minulý rok. Takže vidíme, že približne je to niekde okolo tých 50 že tvorí minimálna za priemernej mzdy. A toto číslo je relatívne vysoké oproti ostatným krajinám. To inými slovami hovorí, že tu na Slovensku to politici preháňali s tým, ako zvyšujú minimálnu mzdu a v ostatných krajinách ju majú relatívne nižšiu a my na Slovensku sme sa dostali na druhé miesto v Európskej únii za rok 2019. Teda naozaj, keby sme na špici a pritom my sme krajina, ktorá má veľké problémy práve s regionálnymi rozdielmi. Je tu západné Slovensko, západná ekonomika, kde na jedného nezamestnaného boli dve voľné pracovné miesta teda on si mohol vyberať a tí zamestnávateľe sa o neho byli. A na druhej strane sme tu mali východnú časť ekonomiky, kde, ako som povedal, 10 nezamestnaných čakalo na jedno voľné pracovné miesto. Máš obavy, že v dôsledku koronakrízy budú niektorí politici siahať po úprave minimálnej mzdy? Čo to môže spôsobiť? No, politici budú musieť siahnuť k úprave toho, ako momentálne nastavujeme minimálnu mzdu, lebo v súčasnosti platný zákon hovorí, že budúci rok bude minimálna mzda 60 z priemernej mzdy 2 roky dozadu. To znie tak zložito a hrozostrašne, ale v zásade to hovorí to, že v budúci rok by mala narásť minimálna mzda o ďalších viac ako 12 čo by bol ďalší veľký skokový narást minimálnej mzdy a dnes už môžeme povedať, že toto sa pravdepodobne nestane. Myslím, že toho sú si vedomí aj rôzni odborári a ľudia, ktorí majú radi zvyšovanie minimálnej mzdy, lebo to by bolo v súčasnej situácii úplne nemysliteľné, aby sme my takéto niečo spravili. A my sme tento zákon, keď vznikal, už vtedy ho kritizovali, že môže dojsť v takej situácii, že my budeme rátať minimálnu mzdu z dobrých časov, teda z priemernej mzdy 2 roky dozadu, na súčasne zlé časy, keď príde kríza, ktorá naozaj, naozaj prišla. Aké tu podľa teba môžu byť riešenia? Podľa mňa bude na čase sa nejak zamyslieť nad tým, ako to minimálnu mzdu znížiť. Viem, že politici takéto veci robia veľmi neradi, ale existujú nejaké spôsoby. Napríklad by mohli znížiť vysoké daňovo odvodové zaťaženie ľudí, ktorí pracujú za minimálnu mzdu. A to by spôsobilo to, že tá minimálna mzda by mohla ostať nominálne rovnaká, ako je teraz, teda tých 520 eur, ale zamestnávateľ aj zamestnanec by platili nižšie odvody napríklad do sociálnej poisťovne a to by spôsobilo, že na budúci rok by de facto tým ľuďom ono, že zrastla čistá mzda a zároveň by poklesli mzdové náklady, ktoré musia platiť zamestnávateľia. V jednom zo svojich článkov si písal, že podobne ako v iných krajinách v dôsledku krízy aj u nás počet nezamestnaných výrazne stúpne. A upozorňoval si aj na to, že náš zákonník práce je veľmi zložitý a doplácajú na to predovšetkým malí a strední podnikatelia. Čo s ním? Hej, musíme akéby vytvoriť priestor pre zamestnancov a zamestnávateľov, aby mohli spolu nájsť nejakú dohodu a tvoriť hodnoty. A toto teraz by sa nemalo stať iba kvôli tomu, aby boli zamestnavateľia spokojní, že majú jednoduchý zákonník práce a jednoduché zamestnávanie, ale aj prepušťanie ľudí. Toto sa musí stať preto, aby tí ľudia, ktorí nebudú mať prácu, vôbec dostali šancu a možnosť si nájsť prácu, keď bude prebiehať tá kríza. Lebo ak sa my tu budeme hrať, že ponecháme si zákonník práce v takom stave, ako je, ktorý vyhovuje možno, že iba nejakým veľkým zamestnávateľom, ktorí majú svoje vlastné účtovnícke a právnické oddelenia a môžu si dovoliť platiť takýto zložitý zákonník práce, tak jednoducho to vytvorí problém. Lebo títo veľkí zamestnávateľia budú mať problémy kvôli tomu, že poklesne zahraničný dopyt a my sa budeme musieť akoby spoľhať viacej na tých malých a stredných zamestnávateľov. Vidno, že ten problém je naozaj oveľa rozsiahlejší. Ale keď sa na záver vrátime späť k tej minimálnej mzde, čo tu vidíš ako riešenie, podľa čoho ju treba nastaviť? V prvom rade by sme tú minimálnu mzdu mali zobrať z rúk politikov, ktorí si z nej spravili marketingový nástroj na 1. maja kde sa zvyklo ohlasovať náraz minimálnej mzdy a mali by sme zaviesť nejaký stabilnejší mechanizmus. Tá minimálna mzda by sa mala vyvíjať podľa toho, ako sa vyvíja ekonomika, pretože vidíme to dnes, tento rok nás čaká veľký prepad HDP a to s veľkou pravdepodobnosťou spôsobí aj prepad produktivity práce. A ak by sme mali minimálnu mzdu naviazanú na takýto ukazovateľ, tak by to znamenalo, že sa aj automaticky zniží tá minimálna mzda. A ďalší taký spôsob, ako riešiť problém minimálnej mzdy, je zaviesť jej regionalizáciu. To znamená, že nie je úplne rozumné, že je rovnaká minimálna mzda pre čašničku v bratislavskom okrese, ktorá tu žije a pracuje, a rovnaká minimálna mzda je pre čašničku v Poltári, ktorá robí v nejakej malej kavierničke. Takže tá minimálna mzda by mala odzrkadlovať aj ekonomickú úroveň tých regionov alebo okresov. Počúvali ste podcast Ines na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Ines.